Ahojte. Vítame vás v kúpeľnom meste Trenčianske Teplice. Tu sa nachádza penzión Lívia, ktorý máme momentálne v ponuke. Tento penzión je aj výbornou investičnou príležitosťou, a to najmä z dôvodu vysokej návštevnosti mesta turistami. Poďte sa s nami na to pozrieť. Pri vstupe do penziónu je recepcia s jedálňou, kuchyňa a správcovský obytný priestor. Na druhom a treťom nadzemnom podlaží sú 3 plnehodnotné izby, každá s vlastným sociálnym zariadením a spoločná kuchyňa. Na 4. podlaží máme jednu izbu a jeden plne vybavený mezonetový byt s veľkorysou terasou a krásnym výhľadom na mesto a pohoria nad ním. V spodnej časti penziónu nájdeme priestor pripravený na wellness, v ktorom je výrivka, sauna a komplet sociálne zariadenie. A viete, čo je ešte super? Okrem všetkých výhod, ktoré sme si už povedali, je tu táto. A to je vlastné parkovisko priamo k penziónu. A toto ocenia ľudia, ktorí v Tepliciach už boli.